Chodte po tej hlavnej, Lučenci. Vzdialenosť berte orientačne a tam platí jednoduchý... Mi viac rozmerov po jednom. Dáme 50, to je 8 cm dlhšie. Vložím, za chvíľku štartujeme. Máme dvoch prilbáť, držte. Celé zlé, motorku mi nevidieš. Čau. Videla som, že ťahol. Ako siate. Hej. Hej, urob mi tú radosť, prosím ťa, urob mi tú radosť. A skús sa do zajtra nezrakviť. Boha! Normálne povedať, že chceš pauzu, neni problém. Čo je, ruky dobre? Hej, palec mám taký zrkný. Točím. Spojka. Au. Som ho... Najdeme to von?